Lux Facility Management je upratovací servis s viac ako 30-ročnou tradíciou na slovenskom trhu. Sme spoľahlivý partner, ktorý prináša riešenia šité na mieru a pretavuje skúsenosti do služieb najvyššej kvality. Naše portfólio zahŕňa upratovanie prispôsobené vašim požiadavkám, dezinfekčné, dezinsekčné a deratizačné služby až po celoročnú starostlivosť o areály a zeleň. Základom nášho úspechu je tím viac ako 400 pracovníkov. Títo ľudia prechádzajú pravidelným školením a kontrolou, aby zvládali aj tie najnáročnejšie úlohy s maximálnou precíznosťou. Naša dvojstupňová kontrola kvality nám umožňuje neustále zlepšovať služby a rýchlo reagovať na vaše potreby. Dbáme na inovácie a ekológiu. Používame ekologicky nezávadné čistiace prostriedky. Efektívnu techniku s nízkou spotrebou energie a na prevádzkach testujeme robotnícke podlahové automaty, aby sme vám poskytli najmodernejšie riešenia, ktoré šetria váš čas aj planétu. Garantujeme kvalitu, ktorú potvrdzujú naše certifikáty ISO a vašu istotu podporujeme poistením až do výšky 1,5 milióna eur. S Lux Facility Management získavate partnera, ktorý spája profesionalitu, inovatívny prístup a zodpovednosť k prírode. My sa postaráme o všetko, aby ste sa vy mohli sústrediť na to, čo je pre vás naozaj dôležité.